Čaute, čaute. Ahoj Maťka. Ahoj Jarka. Ahojte všetci. Sme tu opäť my. Určite sme vám už chýbali. Po veľmi aktuálnych septembrových témach povedali sme si, že ten október alebo ten nasledujúce diely budeme venovať takým buď evergreenom, alebo praktickým veciam. Budeme hovoriť o 2%, ale teda konkrétne o registrácii na 2%, o tom, čo všetko musíme urobiť, kedy to musíme stihnúť, kde sa máme registrovať, ale povieme aj nejaké tipy, čo keď sa registrovať nemôžete alebo nestihnete. Poďme si teda povedať od začiatku, kto, kde, s kým, čo robili, respektíve budú robiť pri registrácii 2%. Poďme si povedať, kedy samotná registrácia prebieha a kde sa môžeme registrovať. Je to každoročná povinnosť. Registrácia je časovo ohraničená a možno ju vykonať v termíne od 1.9. do 15.12. daného roku. Čiže už teraz aktuálne to beží, už to fičí, už to môžeme riešiť. Roční primatelia 2% majú už tzv. Svojich dvorných notárov, ktorí organizáciu dobre poznajú a sami sa doslova pripomínajú s touto povinnosťou. Čo je potrebné notárovi predložiť, aby tú registráciu vykonal, keď teda hovoríme, že ak prídeme včas a predložíme tieto potrebné doklady. Takže v niektorých prípadoch je dobre si aj premyslieť, či sa vám táto registrácia oplatí realizovať vzhľadom na očakávanú výšku vašich príjmov z 2%. No a čo ak sa nestihnem zaregistrovať, alebo ešte nemám nárok, pretože ide o novovzniknuté občianske združenie alebo neziskovku, čo potom? No toto sú ináč ako smutné príbehy, to som už zažila párkrát, že presne z toho titulu, že som nesplnila povinnosti týkajúce sa obchodného vestníka, tak sme už párkrát riešili, že naozaj potom je to smutný príbeh o tom, že teda tá registrácia je na rok zastavená. A tak máme pre vás riešenie, nie je svetové, nie je vynikajúce, ale zatiaľ sme lepšie nevymysleli. Myslím, že aj to pre nás asi. Je veľmi ťažké, takmer nemožné vlastne rozkľúčovať tie 2%, takže nie je to ideálne, ale naozaj nič lepšie zatiaľ neexistuje. Niektorí, ktorí sa nemôžu registrovať alebo nestihli, toto úplne odmietajú. Čiže ponúkli sme aj nejaké riešenie v prípade, ak nestihnete alebo ste nesplnili podmienky alebo ešte ste čerstvo vzniknutí a nemáte nárok, tak dúfam, že vám tieto rady pomôžu. A nezabudnite teda, že termín na registráciu je otvorený. Príjmajte, kým nezmažú. My sa samozrejme vidíme pri ďalšej epizóde, ktorú už sme orientovali viac účtovnícky, keďže nám to v poslednej dobe prehlúšili iné témy. A máme pre vás pripravenú tému projektového účtovníctva, ktorej sme obidve teda fanúšiči. Ale predtým, ako sa rozlúčime, vám opäť chceme srdečne poďakovať za vašu priazeň, za to, že ste našimi odberateľmi, podporujete našu tvorbu. Ďakujeme. Ďakujeme. Pridajte sa k nám a buďme spolu bez risku, v nezisku.